Dobrý deň, milí ľudia. Je tu štvrtá epizóda s názvom Semčo Pani od Kuba Semča. Ako vidíte, sa začína rozbiehať. Dobre, kľudne. Ide sa? Rozbieha. A krásne! Krásne banovanie, takže bany krásny. Práve to je majiteľ. No a ukáže nám ešte dačo. Moment, výmena bicyklov. To asi to nie je. Takže sme tu späť. Pardon. On tu mal prst. Moment, je to skúšať. Kubo sem čo? Skúsi kolisku. Ale má tam aj peky, to je dobré. Ste videli v prvom dieli sekavku. A teraz? Ale tak môže to byť sekavka. Ale teraz to skúša. Tak idem ja. Momentiček, milí ľudia. A natáčaj ma. A posúvaj sa, keď ti poviem. A nedávaj to tak dlho. A pomaličky sa posúvaj. A nie tak vysko, pomaličky. Kľudne, dobre. Ne, to je znaš. Alebo pomaličky sa vie posúvať nohami, tak ty musíš aj nohami. Dobre. Na rovnej bicyklovú si nakrýva. Dobre. Môžeme. Sorry, nám sa to stále nepodarí ísť. Pardon, ale ide vyskúšať ďalší trik. Zase na mojom. Moment. Dobrý deň, to som ja, režisér, váš obľúbený. S názvom Semčo Bany. Od Kuba Semča. Takže ukáže vám Kubo Semčo Bany. Pozrite taký ironický bany. Pozrite. Krásny. A ja za pozadné kolese, pozrite. Zatlieskajte. A toto už bude koniec. Nie. Už sa vybije bate kanavy deu. Takže dojde čas za chvíľu. Takže vám to možno stopne. Takže... Teraz. Dobre, takže s Bohom. A dovi v 5. epizóde.